Nemali by sme jej niečo povedať? No, určite choď. Jasné, aby som ja zas bola tá najhoršia. Ideš pekne so mnou. Ahoj. Čo robíš? No vysypte sa, nemám na to celý deň. Maminka by ti chcela? S maminkou by sme ti chceli niečo povedať. Girls, ja šípim problém. Čo zas ti dvaja starci chcú? No čo je? Ten Makeup ti vraj nejak nesedí. Vy neviete, čo je trendy. To naozaj povedal Makeup a vraj nám chcú len dobre. No tak počúvaj ma, ten očín ti vôbec nesedí. Jakže nesedí, veď sme vybrali správny. Zas tie to kázania. Čo je mám na to povedať? Len to nezhorší. Tak dáme možnosť, tu máte. Nenávidím vás. Si ty normálna? To čo si urobila? Čo bolo treba? Spúšťam poplach. To už nikdy nevyžehlíme. A bude horšie, pozerajte. Čo, prosím? Nefungujú systémy. Ja sa sťahujem. Všetci nás len nenávidia. No pekne. Mal som ísť radšej upratať tú pivnicu. Ja viem, čo urobíme. Mami. No? Pomohla by si mi teda vybrať make-up? Uvidíme. Ona sa usmiala.